Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes to bude taký drogerkový mix, lebo skúšala som ináč tieto Hyaluron tinty, takže hneď si aj jeden dám. Na perách mám inak tento scrub a ja som čakala, že tam budú zrniečka a nie sú tam zrniečka, takže pravdepodobne je to taký akože chemický exfoliátor. No, lenže ja mám dosť mŕtvolné pery, takže si dám tento Worth It, aby som ich mala také akože pekné, prirodzené. A toto je super vec pre mňa. Tento odtieň nosím že non-stop, pretože sú to také, že moje pery. Hej? Lebo ja a moje pery sú fialové. No a ideme sa naličiť. Mám tu neskutočné kúsky od Essence. Ešte aj takúto brutalitu. Všetko je to limitka. A potom tu mám ešte túto nádheru od Catrice. Toto je inak tuhý parfém, čo je dosť taká halus, akože je to také exotické ovocie, by som povedala, skôr mango tam cítim, mango guava, veľmi príjemné, také osviežujúce. Sú tam takéto kontúrky a la Hailey Bieber Road, ešte lip oiliky a toto si musíme ukázať, nie? Nie takto na začiatku. Tak to je nádhera, jedna krajšia ako druhá. Táto je brutál, ale k tomu nebudeme mať dnes look. Pôjdeme do tejto, ale wow, krásne sú obidve. Začíname očami. No dobré. Žiaden drogerkový korektor som si neprichystala. Mám tu na stole tento Patrick Ta. Takže si dáme ten. Idem na viečka. A som si zobrala nejaké štece na očné tiene. Ani ne, že? Ale niečo tu mám. Ale to bude málo. Ja si chcem spraviť dnes nejaký taký akože pastelový look. Akože why not? Som si povedala, že paletku a tým, že je taká fluffy a squishy, tak Vikine sa bude páčiť. Ale uvidíme, či dokáže vytvoriť nejaký look aj na dospelej osobe, hej? Dobre, začíname blending brush. Skúsime túto telovú. Idem do ohybu. Čo to urobí? Nič. Okay. Nerobí to nič. Dobre, nebudeme pokakané, ideme do fialovej. A je to také jemnunké. Jemná pigmentácia. Neviem. Toto nie je pastelka, ktorú by som si asi predstavovala. Ja mám v hľadačiku tu od Profusion, lebo tie pastely sú vždy také tricky. A tá paletka proste nemôže stať 4 €, no. Dobre, niečo sme tam vytrieskali. Ideme ešte do ružovej, teda asi sa toho nemusím bať. Wow, no dobre, toto by mohlo byť. Toto je dosť pekné. Je to pastelové, splní to účel, hej? Sme ešte tú oranžovú, kam ju dám? Ďalej. Takže dosť sa v tom riem, hej? Takže tuto by som začínala najprv očami. Ale však je to cute vo svojej podstate. Idem ešte týmto takým bledučko rúžovým dopredu. Wow, tak ten je super pigmentovaný. Dáme si takú rýchlovku dnes. Rúžovo-fialovú. Prečo nie? Dobre, ešte to takto prebehnem celé. Nech nemám niekde nejaké harsh lines. Cute. Vyskúšame si aj tie trblietavé. What the Fluff, žltá, zelená a takáto... Nie je to zlé. Tá zelená je zaujímavá inak. Tá sa mi páči. Ja som si práve spravila objednávku na Morphe a zrovna takýto odtieň som si tam dala, takých tých tekutých, tak som zvedavá. Ale viete čo? Dnes to nechám matné.
Veď tie leskle vidíme tu, takže tá zelená je podľa mňa zaujímavá. No a som zvedavá, aké looky s tým vytvoria moje deti. Toto sa im bude páčiť. Ale akože aj ja som spokojná, je to také cute, by som povedala. Ale budem si dávať asi rúžové tričko. Toto žlté asi nedáva úplne zmysel. Neviem, prečo som si dala žlté. Možno som myslela, že tú žltú si dám do vnútorného kotíka, ale dnes nie. Dobre, poďme ďalej. Presúvame sa na Trended Up. Mám tu tento Hydro Blurring Primer, hej. No, tak. Mne sa tieto dve funkcie primera absolútne vylúčujú. Takže uvidíme. No, hydratačné to je, ale hydrating and blurring za 3 € je pre mňa niečo, čo je také, že neviem, či je možné, aby to ten produkt splnil. Ono svojím spôsobom, akože áno, pokiaľ hydratujete tú pleť, tak vyzerá jednoducho krajšie. Teraz majú všetci odlet, alebo ja neviem. Všetci odlietajú. Ani sa im nedivím. No, pleť vyzerá pripravená pekne. Obsahuje vodu, glycerín, silikóniky, áno. Silikóniky sú tu. Takže je vhodná aj na SPF-ko. A mám tu potom tento Smooth Glow Fluid Filter. Ja som sa asi odžubala, lebo keď to čítam, že Fluid Filter, tak to bude pravdepodobne taký produkt ako Charlotte Tilbury. Ak sa nemýlim. Má to takúto zvláštnu konzistenciu. Ja som si ho kupovala v čase, keď som nebola samoopalená. Teraz som. A neviem vôbec, ako to bude vyzerať. Áno, je to taký typ produktu, ale je to také hutnejšie a la Dior. Tá Charlotte je predsa len taká vodičkovejšia. A má to veľmi, ale že veľmi ľahké krytie, hej. Tu ešte vidíme hyperpigmentácie. Tu mám ďubák, tak to vyskúšame. Joj, ale toto je taký ten produkt, ktorý bude potrebovať zahriať, naaplikovať. Najlepšie asi takto. Viete, že on je taký akože dosť hutný a taký tiež dosť silikónový, nebudem vám klamať. A skúsime zakryť túto gebuzinu. No, takéto typy produktov veľmi dobre akože skrývajú takéže nedokonalosti. Preto sa to veľmi spopulárnilo a preto vlastne takmer každý používa Charlotte Tilbury, Dior Flawless, ten glow pod make-up, pretože ono vám to veľmi pekne zredukuje už nejaké imperfection, hej, že vlastne je to taký ako filter, tak ako píšu. A tým pádom si viete dať už potom toho make-upu menej, hej? Viete, že ja si to dávam už teraz aj pod oči, takéto produkty. No ja ti neviem, no ideme to skúsiť zapracovať. Beriem si na to asi tatý štitec, lebo asi dnes ho budem potrebovať. Ja kde potrebujem toho viac, tak si to naberiem z tej ruky a potom zapracujem. No dobre, odtieň mám svetlý, hej, dosť. Ale ja som, ako som vám hovorila už v tom vlogu, respektíve v tom takom kecacom videu, tak mala som takéto obdobie, že všetko prirodzené, vlasy prirodzené, nechty prirodzené, pokožka prirodzená a tak. Dohnalo ma to k týmto jednorožcom tu. Takže už som včera chytila mental breakdown a natrala som sa samopalovakom. Čože vidieť na rukách, pretože inak akože nechápem, lebo tie som najviac umývala, najviac som ich riešila. To bol taký ten 2-hodinový samopalovak, ale tak počas tých 2 hodín idete cikať, nejdete vybrať pračku, hej. A ako
Nechápem, že mi to zostalo najviac na rukách, hej? No, fakt som to nepochopila. Nevadí, asi boli najsuchšie. Takže tam som sa nenakremovala. Dobre, toto je také, že Charlotte Flawless Filter. Dosť hutný, presilikonovaný. Neviem, či by som si to ešte kúpila. Pokazila som to s tým Fluid Filter. Neviem, čo znamená LSF 30. Je to po nemecky a po nemecky už si nepamätám. Takže toto je čo? Lip tint. To nie. Dobre, no, idem si zobrať nejaký make-up, lebo ja chcem dnes trošku krytie. Beriem si L'Oreal Cushion Foundation. Tento Infallible. Fotení 250 Neutral. Ale idem dnes štecom. No, to je hneď lepšie, keď máme trošku krytia. Ja sa to nehanbím priznať, ja mám rada krycie produkty. Tento je tak zdravo krycí, hej, že nie je to ani too much, ani málo, takže veľmi pekný produkt. Dobre, a dám si teda ten Patricta korektor. Keď už ho tu mám. Ináč je výborný. Je to taký veľmi dobrý ašpirant na top 3 korektory, aké som v živote vyskúšala, ale ešte nemám vyskúšaný jeden korektor, ktorý veľmi chcem skúsiť od Milku. Takže už ho mám niekde tu v tejto halde, ale ešte som sa k nemu nedostala. Tak ten jednorožčí hrb má celkom štve na tej tvári. Nebudem vám klamať. No, idem si skúsiť, čo je toto. Či to je krém, či to je púder. Lebo vyzerá to... OK, toto je krémové. A toto je púdrové. Nice. Ale toto je také... To je také na teraz. Teraz naťupať... Mi to neladí s tými očami dnes. Teraz naťupať a aj rozpracovať. Je to pekný produkt, ale tiež to nie je úplne taký user-friendly. Dneska som si vybrala normálne nejaké produkty ťažké na používanie. Dobre. Je to také pekné. Je to pekné, ale je to také, že... Neviem, pokračujeme. Konečne som si kúpila toto, akože, respektíve konečne. Ja som si to kúpila už mega dávno. A ako môžete vidieť, ešte som to stále nepoužila. Pretože ja si niektoré produkty kúpim v rámci nejakého prieskumu a nevždy úplne sa k ním dostanem. Takže som na toto zvedavá, lebo je to obľúbená kontúra mnohých z vás, mnohých mojich kolegyň a chcela som to vyskúšať. A akože nie je to zle. Je to celkom dobré, ale treba na to mať asi nejaký dobrý šitec iba. Ale akože produkt je to veľmi pekný. Ako som mila prekvapená, že to nefláka ti nejako drasticky. A odtieň je veľmi pekný. Ja mám teda ten tmavší, myslím. Ja sa v tomto Trended Up absolútne nevyznám. Je to taká značka a ja som inak pôvodne chcela spraviť normálne, že full face of Trended Up. Ale musím sa vám priznať, že keď som sa postavila k tomu stojanu, tak mne bolo normálne ľúto za niektoré produkty dať peniaze. Lebo už keď som ich chytila, tak som vedela, že proste nebudú dobré. A celkom... Ja sa teším, že mi rastú vlasy, ale toto
tu, jak to vyzerá, to je náročné trošku. Na moju psychiku. Ale nie, akože ja sa z toho veľmi teším, že mi tam tie vlasy rastú, ako nebudeme si klamať, ale tento proces všetkého je vždy náročný. Ale som rada, že už som sa odhodlala na túto cestu, lebo ja neviem, či som to spomínala v tom videu, ale ja keď mám nadpojené tie vlasy, tak ja vôbec nemám potrebu sa starať o tie vlastné. Hej, že mám taký pocit, že to vždy vyzerá dobre, keď si to upravím tepelne samozrejme a tým pádom proste tie moje vlasy, že extrémne strádajú nejakú starostlivosť. A preto som sa takto radikálne rozhodla. A toto sa mi veľmi páči. Akože fakt som prekvapená. Myslela som si, vzhľadom na to, že ja viem, že moje kolegyne častokrát hovoria, že toto je dupe, ale toto je dupe, ale toto. A ja si myslím, že jediná moja kolegyňa, ktorá o tomto môže niečo rozprávať, je Janka, hej, lebo ona má naozaj poskúšané tie veci v rámci high-endu a tak, ale nemám rada, keď proste nejaká 20-ročná baba, ktorá v živote nedržala Charlotte Tilbury v ruke, povie, že toto je dupe na Charlotte Tilbury, fakt to nemám rada. Najprv to vyskúšaj a potom to povedz. Ja netvrdím, že to dupe na Charlotte Tilbury, lebo vidím tam nejaké nedokonalosti toho produktu, ale je to veľmi dobrý produkt za tie peniaze. Hej? No a áno, ten obal nám evokuje teda akože dupe, ale teraz to používajú takmer všetci. Dobre, a ďalšia vec, čo som si zobrala od Trendy Dab, sú tieto blush kvapky. Hej? Lebo opäť tam mali 3 produkty, mali tam bronzer, lícenku a highlighter, tak som si vybrala proste, že bronzer, alebo respektíve kontúru si zoberiem toto a bronzovacie kvapky si zoberiem toto. No fakt som nechcela kupovať všetko. Jednoducho. Dobre. Toto neviem, či prežijem takúto konzistenciu. Keďže licenku sme mali krémovú už tam, ale toto vyzerá pekne. To bude taký pekný toper na tú licenku, ktorú my už tam máme. Takže je to dosť také vodičkové, ako môžete vidieť. Zapracujem si to do toho štetca, nech to mám tak, že rovnomerne. A nanesiem to na to. Jak toto je taký typ produktu, ktorý podľa mňa bude veľmi dobre vyzerať aj na zapudrovanej pleti. Keď budete chcieť prinavrátiť život lícenke. Toto sa mi páči. Akože toto je taká fajn vecička, ktorú mať doma. Presne na toto, že to spraví taký ten efekt zdravej pleti. Hej? Toto sa mi veľmi páči. OK. A s týmto som mega spokojná. No, tak predsa len ma ten Trendy Dab trošku prekvapil. To je fajn inak, lebo bola som taká, že Inak otvorili u nás Mullera, keď som pri tej drogerke a ulovila som Milany lícenku, nie v odtieni Luminoso, tu som chcela, ale mám odtieň Coralina a chcela som opäť Full Face of Milany, ale ešte to tam nebolo poriadne povykladané, takže skúsim tam skočiť niekedy inokedy, aj keď teraz by sa to oplatilo najviac, lebo do nedele mali 20% zľavu. No žiaľ, nemali produkty. Dobre, potrebujem sa zapudrovať a puder z drogerky tu nemám, takže si dám Chanel, hej? OK, toto je akože dobré od veci, cenová kategória, ale nemám tu žiaden puder a už sa mi nechce ísť do tej skrinky, pretože už teda pôjdem za tou Katkou, keďže hovorila o 10:00 a teraz máme 9:30. Ahoj! Už ideš? Dobre, papík. No, dobre, lásko, papa. No. Inak, a paradoxne, akože je to veľmi drahý púder, ale že by som si z neho sadla nariť úplne nemôžem povedať. Ja som taká, že zatiaľ neviem, čo si o ňom myslím. Musím počkať, kým môj muž odíde. No, zatiaľ neviem, čo si o ňom myslím. Je taký, že nesadla som si z neho na zadok.
Ja ale chcem asi použiť tento highlighter. Alebo ten je krémový. To ako je možné? Aj licenka je krémová. Ja som to strašne chcela vyskúšať. Tak toto je kombo, ktorý ja v lete budem nosiť, že furt. To je presne taký typ licenky, ktorý ja milujem v lete a ten highlighter je, že neskutočný. What? Dovi dopo. To sa mi veľmi páči. Poďme na obočko. Ja si to chce také studené obočie, takže Benefit, drogerka. To drogerkové video mi nejako nevyšlo. Ja som išla do toho Chanel pudra s takou istotou, že však to bude super, ale neviem, či to vidíte. Inak ja mám zase, že šialenú alergiu, tak zase mám rozhodený ten nos. To je neskutočné, ja už mám pocit, že sa mi to v živote nezahojí. Neviem, či to vidíte. Skúsim to nejako priblížiť, ale on to akoby tak extrémne sedí na tej pleti a nie je to úplne to, čo by som vyhľadávala zrovna. Že som z toho taká mierne sklamaná. Zafixujem si týmto gelikom. Páni moji, tento gelik ja tak milujem, že už mám zase minuty. Musím si ísť dokúpiť buď tento, alebo tento. Fakt akože úplne stačí z drogerky. A ak máte bujnejšie obočie, tak tento. Akože NYX, Maybelline, L'Oreal, gely na obočie sú úplná topka. Dobre, chcelo by to taký touch a teraz všetci používajú NYX také nové ceruzky na oči a ja si musím tiež kúpiť, lebo keď som videla tú pigmentáciu a toto, že to je úplný fan, také farebné ceruzky. A tiež je tam krásna zelená metalická, ja neviem, čo mám teraz s tou zelenou. Ale ja si dám Lasting Drama Maybelline, tyrkysovú, do vodnej linky. No a tak to by to bolo divné, takže beriem ešte paletku fialovú a tu dám na spodnú líniu, nech to trošku tak akože prepojíme, tie farby. Robím to dobre, však nevidím nič. No dobre, a teraz je čas ťuknúť trošku tohto sem do vnútorného kutíka. A už je to hneď také výlovské líčenie. Dobre, to mi tam chýbalo. Ja si dnes nechcem asi lepiť úplne, že umelé myhalnice, takže si dám maskaru iba. Ja tak budem mať celý čas okuliare. Takže je to jedno. To čo som spravila. Ešte som to všimla. Už som si dnes chcela spraviť nechty, ale som to chcela natočiť a nemám na to čas. Takže nechty si možno spravím po obede. Uvidíme. No a ešte ideme na pery. To je tak inšpirované vlastne tými kontúrkami od Hailey Bieber. Vyzerá to veľmi pekne, akože tie odtiene sú pekné. Páči sa mi to, že to je také messy v podstate. Máme tu jeden teplý, jeden studený odtieň. Ja idem s tým studeným, keďže mám dnes ružové oči. Viete, že vy si viete spraviť veľmi takú blush kontúrku, by som povedala, že je to také veľmi mäkké, je to veľmi pekné. Toto sa mi fakt, že páči. Toto je asi, že najkrajší produkt z tejto limitky. A tento typ produktu je v podstate taký tenký rúž. Ináč, keď si to vezmete, tak Maybelline mal takýto typ produktu už extrémne dávno. A my sme ho tak odignorovali, že nakoniec aj zmizol z drogerok. Takže, ale išli sme sa potrhať po kontúrkach od Hailey Bieber, hej? A pritom tie Super Ink Crayon sa dali využívať práve takto. Ale nebudeme si klamať, toto je veľmi pekný odtieň. A ešte tu máme teda Glossy Nectar Lip Oil. Riskneme tento? Asi riskníme, nie? Lebo veď, akože čo? Sa stane? A nič sa nestane. Konzistencia je veľmi príjemná.
Pekná tenká textúra a viete sa s tým vyhrať samozrejme. Čím viac pridáte, tým viac to bude mať taký ten glassy efekt. Ale je to, píšu lip oil, ja cítim klasický lesk. To neznamená, že to nie je pekný produkt. Veľmi pekný produkt. Aha, tento má trblietky a tento nemá trblietky. Keď ste viac na trblietavé, tak tento oranžový. Ten otieň, hej, je viac menej priesvitný, takže... Mňam, a tento mangovo vonia. A tento vonia ako? Tento vonia nijako? A tento vonia mangovo. Tak mangovo, guavovo, mňam. Dobre, toto a toto je za mňa top produkt z tejto limitky. A ešte, aby som nebola zlá, ideme na ten highlighter, lebo to tiež býva taký akože celkom dosť obľúbený produkt Sašky, takže dáme si ešte highlighter. Skúsime to štecom, čo to spraví. Áno, tak toto môže byť. Len zaujímavé kombo je to, že oranžová lícenka, ružový highlighter. Je to také, že zvláštne farebné kombo, ale nevyzerá to zle. Vyskúšajte. A nie, budem to hrotiť s tou lícenkou dnes, keďže idem za bobetkom. Nech sa ma nezlakne. Dobre, a čo sme si ešte neukázali? What the Fluff on my cloud, taký produkt ako Denisa Myricks, vlastne v podstate balzamový púder. What the Fluff lip tint. Ja mám takýto odtieň lip tintov 1 380 000, takže ho nechcem načínať. A toto je skvelý produkt, toto vám tiež odporúčam, je to lip scrub, ale nie je so zrniečkami. No a ja som to vôbec neskontrolovala, lebo sa mi vypol foťák, prehrial sa. Takže veľmi dúfam, že to tam všetko je, takže to by bolo dnešné líčenie, inak toto zachránilo môj deň. A medzičasom som si aj džubla do toho džubaka, takže viete, čo teraz spravím? Zoberiem si korektorový štitec, trošku si to tu zatriem. Lebo zrovna s červenou bočkou nepotrebujeme ísť na čele. On sa pekne self-setne, takže už tam nebudem dávať púder, nech tam nemám cakey efekt. A ešte vec, ktorú som vám chcela ukázať, Nora mi poslala Kano Beauty, jej spreje, tieto dva nové. Máme tu teda Vanilla Extravagance a Bitter Nectar. Vanilku Extravagance nosím pod Kylie 28 niekde zmizla. Naopak túto Bitter Nectar, tá je teraz populárna, kade tade. Na internete svieža, krásna letná vôňa, červený pomeranč, citrón. V strede máme jasmín, mango, orchideu a base note sú neroli, musk, coconut a tonka. A paradoxne kombinujem s Kylie Eden Sparkling Lychee. Veľmi dobré kombo to je. Fakt to krásne spolu hrá. Veľmi ma to baví. A toto je môj scent of the day a ja letím za Katkou, nech si spolu aj niečo užijeme. Takže ja vám prajem krásny deň, novinky otestované. Samozrejme ďakujem vám aj za vašu podporu, za všetky odbery, komentáre či lajky. A už vám iba poprajem krásny deň. Ahojte.